Tak na dnes si dáme skvelý recept na obed alebo na večeru, je to na vás, neviem aký máte systém stravovaní, ale hlavná vec je, že tento recept obsahuje plnú riť bielkovín, poďme na to. Do vriacej vody dám približne pol kila brokolice, teda tie ružičky brokolice. Necháme približne na 2-3 minúty v tejto vode. A hlavne nepreváte brokolicu, potom bude taká nechutná. 2-3 minúty určite stačia, hlavne nech zostane chrumkavá a dostane sa pekná zelená farba. Zatiaľ, kým tá brokolica pripravuje, nezapla som minúty, riti. Kým sa nám brokolica pripravuje, ja som nakrájala približne pol kila kuracích prst, ktoré orestujem na neprilnavej panvici. Viete. Neprilnavú panvicu teraz postriekam olivovým olejom. Takýto rozprašovač môžete kúpiť v hociakých domácich potrebách, nemusíte kupovať tie predražené spreje na olej, takže kľudne si kúpte takýto sklenený. Teraz šupnem na neprilnavú panvicu kuracie prstia, osolím, sušený cesnak, ešte trošku postriekam olivovým olejom, takže do mixéra dáme teraz jeden cottage cheese, dáme jeden skyr biely 0% alebo jeden grécky jogurt, dáme ešte zo pár listov čerstvej bazálky, ja bazálku musím mať stále doma, keď nemáš, nemusíš. K tomuto celému prilijem ešte trošku mlieka, mám tu 150 ml, ale možno, že bude stačiť aj 100, uvidíte vy tú konzistenciu, nechám trošku. Môžeme si zobrať sklenenú nádobu, do nej nalejeme uvarenú brokolicu. Ja som ešte nakrájala hríby, lebo ja mám rada hríby a šampiňóny. Potom som nakrájala ešte hentke ze syra, ale môžete kľudne nastrúhať syr. Zoberieme kuracie prstia a pekne nasypeme na túto zmes. Zamiešame. Teraz pekne nalejeme cottage cheese s mliekom a s gréckym jogurtom. Zakrieme ešte alobalom a dáme piesť do rúry približne na 20 minút. Takže takto krásne sa nám to celé upieklo, zmiešame a ideme to ochutnať. Teraz sa ukáže, aká som nechutná. Vraj influenceri v takýchto videách hádžu vidičky a lyžičky. Dobre, vyskúšala som. Toto musíte vyvísť milión. Milujem takéto jednoduché recepty. Máte to rýchlo, hotové, plné bielkovín, aj do diety, takže určite to vyskúšajte a dajte mi vedieť. Čaute.